Kúpala sa octomilka v sladkom náleve, octomilky obľubujú sladké kúpele, plánujú si dovolenku, keď jablko dozrie vonku, šťava z jablka má optimálne zloženie, za mužkou sa čoskoro aj partner poženie. Mohli by zarobiť mincu v genetickom modelingu, reportáž o tomto páre telka už točí. On má biele a ona má červené oči, lenže sláva polná tráva ďalšie nádeje nedáva, nikto ich už na pokusy neprenajíma, ani ich chromozom vedcov nezaujíma. Štiepne pomery potomkov vyjadria vo forme zlomkov, všetky dcéry sa rozhodli, budú modelky. Tešia sa na topánky a nové kabelky. Nepresvedčí deti hlúpe, v sladkom náleve sa kúpe. Zatiaľ partner uvažuje, čo si naleje. Synov straší modeling, sú ťažké galeje. Aby svet nebol tak horký, dal si nálev na uhorky a ona na jeho poctu zlomok mililitra octu. La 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 la. La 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 la. Veď modelkou v učebniciach predsa stále je.